najdôležitejšie je, aby v podstate ten pacient teda dôveroval lekárovi, lenže tu je pacient vlastne dieťa. Čiže príde rodič a teda musí dôverovať rodič. Čiže dôležité je si vlastne získať dôveru, ktorú by mal každý lekár mať vlastne aj vo tej obvodnej ambulancii. Čiže tá komunikácia naozaj by mala byť zameraná skôr na získanie dôvery, ako nie na to strašenie, čo by sa mohlo stať. Ale zároveň veľmi dôležité je vysvetliť, prečo to očkovanie je dôležité, prečo práve to očkovanie je povinné, čo tam hrozí, ak to teda nepodám, nielen v tom zmysle, že sú tam nejaké sankcie a proste, ja neviem, nahlásenie toho rodiča a podobne, ale čo hrozí konkrétne tomu dieťaťu a práve ako či je možnosť liečby, čo bude s tým dieťaťom ten rodič robiť, aby v podstate vedel, že o aké ochorenie ide, kam s ním pôjde. De facto je potrebné skôr vysvetliť tú ochranu toho dieťaťa, že chceme ho zabezpečiť a veľmi dôležité je vysvetliť určite aj, že teda naozaj môžu byť prítomné aj nejaké nežiaduce účinky, že sú to očakávané reakcie, ako ich manažovať. Čiže naozaj tam je potrebné venovať pri takomto rodičovi asi o mnoho viac času a energie. No, najviac frekventovaným dôvodom je úplne fyziologický dôvod a to je strach o dieťa. Len ja vlastne rodičom vysvetľujem, že ten strach o dieťa máme aj my, lebo my v podstate aj rodič, aj ten lekár máme rovnaký cieľ, my ho chceme chrániť ideálne. Niekedy lekár musí liečiť, musí v podstate riešiť už rozbehnutý nejaký klinický problém, ale de facto ten strach naozaj je toho rodiča, on chce urobiť v dobrej viere len to najlepšie pre dieťa. Čiže naozaj rodičia si vymyslia veľmi veľa, alebo naopak sú z okolia nejak informovaní alebo z internetu a podobne, rôznymi strašidelnými príbehmi a podobne. Takže oni naozaj neprídu s tým, že chcú tomu lekárovi dokázať, že lekár niečo nevie, že niečomu nerozumie alebo podobne. Takých je veľmi málo. To je skutočne len veľmi malá skupina ľudí, ale aj títo sú vzdelaní a podobne, oni môžu mať nejaké naozaj negatívne proste informácie alebo skúsenosti, ale naozaj úplne najviac, aj čo sa týka mamiek, ale aj u otcov, prevláda ten strach z toho dieťaťa, lebo majú zdravé dieťa a zrazu majú priznať nejakú intervenciu, proste teda pichnúť do zdravého dieťaťa nejakú látku. Takže toto je asi taký najväčší dôvod. Oni tých dôvodov samozrejme nájdú na stránkach rôznych strašne veľa. Takže oni už prídu niekedy s konkrétnymi záležitostiami ku konkrétnej vakcíne. Ale spravidla je to práve tá obava o to, aby som teda svojmu dieťaťu nejako nepoškodil. Ale v každom prípade je to určite aj z toho dôvodu, že jednoducho tie ochorenia sa tu bežne nevyskytujú. Oni nemajú tie skúsenosti už s tým, že niekto niečo prekonal, mal nejaké komplikácie. Naši starí rodičia povedia, ja neviem, sestra mi zomrela na záškrt, alebo proste v dedine sa vyskytla epidémia poliomielitidy, polka, proste deti ochrnula a podobne. Takže s tým sa my tu nestretávame. Takže oni naozaj nemajú tú možnosť porovnať. Takže ja si myslím, že toto je taká asi proste najväčšia bariéra, s ktorou prídu a ono to niekedy naozaj aj fyziognomicky vidieť na tých rodičov, že oni sa o to dieťa boja, oni tam idú síce s nejakou dôverou, ale v podstate naozaj chcú odísť s tým, že na 100% si budú teda istí, že ten lekár vie, čo robí, vie, prečo to robí, pozná kontraindikácie, vie presne im vysvetliť, čo robiť, keby sa niečo udialo a podobne. To je veľmi dôležité. V tom momente, ako sa nedostanete na tú jednu líniu s rodičmi, tak jednoducho úspech je veľmi, veľmi nízky. Všetci vieme, čo nie je zdokumentované, napísané, je veľmi ťažko neskôr proste dokázať a obhájiť. Ja to de facto interpretujem asi podobne, teda na príklade poviem, ak sa rozhodne rodič, že si chce oddialiť nejaké očkovanie, nie je tam kontraindikácia, v podstate nezaznamená sa do dokumentácie, čo v takom prípade, ak on príde a dieťa naozaj ochorie na nejaké infekčné ochorenie, myslím si osýpky, a v podstate nemá to zdokumentované lekár, prečo? Nemyslím si, že rodič bude
v tom prípade nápomocný, ak by sa vyskytli nejaké nedaj Bože, závažné komplikácie a že povie, že to je na jeho vlastnú žiadosť, že on si to prijal a de facto ten lekár si to naozaj nezdokumentuje. To musíte vy právnici povedať, čo v takom prípade, ale naozaj myslím si, že je potrebné zaujať k tomu také ozaj už správne stanovisko a urobiť k tomu všetko. To nie je nahlasovanie napríklad aj, že teda ten nechcel, odmietol. To ide o to, aby sme naozaj o tom vedeli, ktoré deti nie sú chránené, kto to odmietol, nahlásia sa údaje. To nie je o tom, že my ich nejako udávame, hlásime alebo podobne. My potrebujeme mať nejaký prehľad o preočkovanosti, o epidemiologických údajov. Čiže to isté sa týka aj lekára. Ja si myslím, že môže ho to neskôr niekedy dobehnúť a naozaj bude sa hľadať v tej dokumentácii nejaký záznam, prečo to nedostal a podobne. Neraz si to rodičia ani nepamätajú už potom neskôr, takže naozaj to dokazovanie toho, prečo sa to stalo, by bol potom určite veľký problém. A ide pritom naozaj o zaznamenanie reálnej skutkovej proste podstaty toho. Bol tu, vyšetril som ho, napíšem ten zdravotný stav, napíšem, o čo išlo, prečo sa to udialo. Nakoniec myslím si, že ani keď to rodič nepodpíše, že s tým nesúhlasí, aj napriek tomu má to tú právnu relevantnú vlastne ten obsah a formu.